Možno ste aj vypatrili medzi žiakov, ktorým pri slove fyzika naskakovala husia koža. Zmeniť takýto postoj žiakov k fyzike sa snaží výstava Vedecká hračka, ktorú žiakom ako aj širokej verejnosti v Pezinku ponúka v týchto dňoch základná škola na Kupeckého ulici. Je to asi taká spomienka na detstvo a na moje časy, keď som sa učila fyziku. Mala som vynikajúcu učiteľku, ktorá nás všetko učila cez pokusy. A výstavu Vedecká hračka som už videla niekoľkokrát a vždy som túžila dostať ju na školu, aby sa vlastne deti mohli hrať a vlastne cez tú hru si overiť tie poznatky, ktoré ich učíme. Putovnú výstavu Vedecká hračka od roku 1998, kedy vznikla, videlo vyše 200 000 návštevníkov vo viac ako 80 slovenských mestách. Pozostáva zo 100 hračiek a 30 hlavolamov, ktorých fungovanie je založené na jednoduchých fyzikálnych princípoch a ľudskej dôvtipnosti. Je tu niekoľko typov hračiek, ktoré sú zostrojené na inom fyzikálnom princípe, takže sú tu vlastne čisto fyzikálne hračky, ktoré deti možno poznajú aj z určitých obdôb, z pokusov. Môžu vidieť veľký elektromotor, veľký elektromagnet a tak ďalej, spriahnuté kyvadlá. Potom sú to mechanické hračky, ktoré poznajú asi najviac z detstva a tu si vlastne môžu overiť pohybové zákony a vlastne znovu objaviť vtip týchto hračiek. Hračky, ktoré využívajú zotrvačnosť. Máme niekoľko elektrických hračiek a potom sú to zvukové hračky, optické hračky, optické klamy. Myslím si, že každý si príde na svoje. Výstava ponúka skutočne široké spektrum rôznych hier a hračiek. Sú tu veselé kúsky ako kráčajúci budík, hračky inšpirujúce k pokusom, ako napríklad tornádo, klasické jojo, moderné hologramy, praktické magnetické pero, prototypy zhotovené učiteľmi ako napríklad preteky valčekov, či medzi žiakmi obľúbená špirála či hudobná hračka meluzína. Mal by si to dostať nad seba. Práve hry s netradičnými a zároveň jednoduchými hrami a hračkami ponúkajú žiakom ľahšie pochopiť taje a zákonitosti fyziky. Ktorá hračka teba najviac upútala? Mňa táto gulička. Môžem ukázať? Proste, keď to pustíte, že to mení tú hudbu. To úplne ľúbi. Dá sa povedať, že všetko, ale najmä tieto hračky, ktoré sú elektronické. Žabka. On je to úplne že geniálny nástroj. To sa nezdá, ale to je super. Tam treba prejsť týmto, bez toho, aby to nezapisklo. A dá sa to? No dá. Len trénovať to viac treba. Je to taká lepšia forma tej fyziky, že nielen vždy sa učiť, ale aj tak trochu sa zahrať. Výstava Vedecká hračka sa stala pre učiteľku Srokovú ako aj žiakov tejto školy inšpiráciou. A tak si začali robiť vlastnú zbierku hlavolamov a fyzikálnych hračiek. Je to asi kvôli tomu prvému očareniu, keď to vidím ja a presne to sa zopakuje, keď to ukážeme deťom. Minulý rok sme aj robili deň otvorených dverí vo fyzikálnej učebni a naozaj deti čakali aj 2 voľné hodiny, kým sme doučili a mohli sme im to predviesť. Je to kvôli radosti, kvôli tomu radostnému spoznávaniu. Výstava Vedecká hračka je nielen motiváciou pre žiakov na hodinách fyziky, ale si ju môžete prísť pozrieť všetci. V priestoroch základnej školy ju môžete navštíviť každý deň v týždni, ako aj v sobotu, do 20. októbra.